Pivnica rodu Kostolányho z roku 1804. Kostolányovci boli zanietení pestovatelia viniča a ovocia. Vlastnili viac ako 3 hektáre viníc, 2 ovocné sady, na Frajkovej a na Širočine. Vinice mali už v tej dobe vysadené iba ušľachtilými muštovými odrodami a pestovali aj stolové odrody hrozna. Na uskladnenie vína i ovocia bola potrebná kvalitná pivnica. Plány na jej výstavbu si preto objednali u istého staviteľa z Talianska, ktorý práce aj organizoval. Pivnica je osadená pod strmým zalesneným kopcom. Zemné práce boli vykonávané systémom razenia, ako tunel, s tehlovou výmurovkou do klenby. Pivnica je dlhá 50 metrov a jej zadná časť sa nachádza 10 až 12 metrov pod úrovňou terénu, čo jej zaručuje konštantnú klímu 10 až 11 stupňov Celzia a stálu 90% vlhkosť počas celého roka. Do pivnice sa vchádza cez prešovňu, nad ktorou je dvojpodlažná sýpka na obilie. Podľa záznamov sa v pivnici v rokoch 1885 až 1887 skladovali vína vynikajúcich odrôd Pinot Noir a Merlot. Počas druhej svetovej vojny v nej našli bezpečný úkryt ľudia z dediny.